Fanfonisti oslavujú piate národky a preto máš volanie a písanie len za jeden cent. A tu máš oslavný song, Puše Kazeťa. Poď na fanfón, tu volá za cent jediný. Poď na fanfón, máme piate narodeniny. Jako som čakala, čakala, aby som za cent volala, volala. Fanfón má národky a pre teba máme prekvapku. Môžeš si volať a písať až pol roka do všetkých sietí za jeden cent. Fanfón nerobí drahoty.